Práca na stavbe, čas prvá. Miro, sú nabité baterky? Sú nabité. Dzieru sme prebili až do Japonska. Všetky robia, jak se patrí, ja patrím, jak se robí. Toto je úžasné takto na lavičke, keď musíš ísť do roboty. A takto si pekne pozametáš a jebeš to do púlika. Poď, vypad! Miro, zešivertal. Ťa šťava došla, nice. Máme tu aj cukrovú vatu. Veľký lofas. Jim Carrey, baby. Že Salaš, Goralský dvor. Ďakujem. Že Mace doma líže. Že vítaj cudzine, čo v dobrom prichádzaš. No do piči!